Podnapitý klient, ktorý v kancelárii kričí, búcha po stole, ale i nadáva a vyhráža sa ublížením. Aj taká je realita na úradoch práce, hlavne v niektorých regiónoch. Sú stránky agresívne a už si myslím, že niekedy, keď prídu, tak už idú s tým pocitom, že my ich nechceme vybaviť, nechcem, aby som ma niekto prefackal v robote, za čo ja nemôžem. Zo strachu o vlastnú bezpečnosť si úradničky dokonca odstraňujú zo svojich stolov nožnice. Boja sa fyzického násilia. Minister rezortu je o situácii informovaný. Veľa evidovaných nezamestnaných prichádza na úrad práce pod vplyvom alkoholu, prípadne drog. Verbálne ataky voči pracovníkom úradu sú takmer na dennom poriadku, a to prakticky na všetkých oddeleniach. Vyskytujú sa však aj fyzické ataky. Úradničky nám potvrdili, že útoky nasledujú najčastejšie potom, ak klientovi podľa zákona za nesplnenie podmienok siahnu na peniaze. Zvrátiť takéto prípady má prítomnosť uniformovaných pracovníkov na úradoch. Keď to niektorým možno pomôže, tak kľudne nech to majú. Vždy, keď je ochrana ľudí, tak je to taká forma istoty, nie? Tak myslím si, že budú aj oni tak viac sústredené na prácu. Úrady síce z verejné obstarávania našli externé firmy, ktoré pracovníkov pre bezpečnostnú službu našli, vyškolili a zaučili. Od tohto mesiaca sú aj na úradoch v Prešove a Sabinove. Vzhľadom na to, že sa tu pohybujú všelijakí ľudia rôznych skupín, ja si myslím, že je to správna vec. Aspoň dajú pozor na to, čo sa tu deje. Na väčších úradoch sú dvaja pracovníci bezpečnostnej služby, na menších po jednom. Napríklad v Prešove nám potvrdili, že zatiaľ nemusel riešiť žiaden vyhrotený konflikt. Marie Balážová-Melníková a Diana Murdziková, RTVS.